Dámy a pánové, ladies and gentlemen, nejaké to čilando po poobednej zmene. Poďme na to, vyšli naše Halls of Torment, full release nie, ešte early access, ale som zvedavý, jak sa im to podarilo. Či to bude fakt worth it. Takže poďme na to. Čo je to hocto? Dáme klasiku. GPU, nemám tušenia, čo to je. No. Ukáž to. Baby. No, začína to krásne. Prvý štartík, aby ste vedeli. Super. Dobre. Full screen, performance, master volume. Ja mám trošku dole, muziku tiež. Počkaj, vlastne mám muziku dole. Toto plná. Dobre, takže master volume by mohol ísť hore. To sa dá, voice volume, dá sa aiming line. Počkaj, kde tu je auto? Auto attack, nie, auto attack nechceme. Dobre. Takže chceme lukostrelky. Let's try the shit. Mounted Caverns alebo Underground. Zatiaľ len dva levely. Let's try the shit. Ty koksaj, som zabudol, jak pomaly strieľa. No. Takže vidíš pekne damage animakom. Toto nebolo zvonom pri ľudia, sa mi zdá. Duration Channeling. Počkaj. Na čo je channeling? Je abilities. No, tak čo si vyberáme? Budeme ruthless. Budeme bezcitní. Vypadá to, čiže šipy sú flash. To sa mi líbí as fuck. No, ne, skôr som sa preklikol. Damage alebo HP regen. Dáme damage. 55. Oh yeah, baby. Gimme boostík. Poďme. Čoľudkovia, to tu zývajte večer. Po práci tiež, po pobednej ako ja, alebo doma, lenušili. Quick hands, áno, attack speed chceme. Attack speed je topka v tejto hre. Ako bolo, počkaj, čo to je? Poď sem, smrde. Čo to je? Lení. Aha. To čo bolo? What the fuck? Ľubí sa mi ten heal, jak je spravený, že vám to ukáže, keď vás to vyhlo jedno hapko. Aj tie prachy. Not bad. Ja už idu šiťaci, no do piče. Block strength, damage, pick up range. Moment, ideme na pick up. Listina je dole. Takže poďme tu vyhľadiť to. Mal by som tu mať ešte nejaké Luciando, tak si pobereme a... Let's go further. Ty čo, jak sa ich dá dodžovať, to sa mi ľúbi doslova. Mi prdelo škrabli. A nehytli ma. Oh yeah, poď, quick hands. Oh, píčo. Na, tomu sa hovorí strelba. Toto celé, keď je kričiak, pekne. Very nice. Dobre. Poďme ďal. Kámo, tak táto hra ma bude držať kurva dlho. Ale oproti prologu, alebo čo to bolo, to demičko, fakt pekne spravené. Aj ten, aha, už idú slimici, do píči. Na tých bachách tí boli odporní, sa mi zdá. Oni ešte nedávajú. Oj! Do Jando, oh yeah, so easy, gimme, I need every dollar, poďte cez ohník, haha, trošku vám usmažíme prdel, aj, už ide všetko, no weapon, počkaj, trade, crit a crit, jasné, to chceme, ale mohli sme stať aj damage, 30% damage made weapon, uuuu, pičo, pomeď, au,
To bolelo trošku. Dobre, no nie, to nepovedal, tam chcel som povedať, že vypadá to, že ju dám jednou ranou, ale piču 3-2 akurát tak. No, iba tak, keď dám kritiku. Všetko, slušná hapka, chválim. Dobre, ja si nafarmím túto partu týchto čurákov. Poďme, poďme, všetky tí modrí guličky, gimme, gimme. Ouch, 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 dobre, máme level pick-up, alebo Hell Dragon. Dáme Hell Dragon. Dobre, tu to posnají pri všetko. Našťastie ten typek nevystříle, takže pohodka. Nemá šanku. Dobre, poď, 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 druhej. Pomeď tej strole. Dokonca, že to ma už načal, by the way. Ešte nechcem sa tu vastrať, ale... Au! Zmrdí! Lehnite, lehnite. No. Týka, kritika som. Jasné. Kritika je najdôležitejšia v tej dobre. Ako v každom survivori. Ber modré. Thank you. Ohoho, jak ich to jedno ráno vypalo. Pecka. Aj sa postrapadne za chvíľu. Ty kokso, tu som nečakal. Že to bude takhle rýchle. Tam je niečo ďalšie, počkaj, počkaj, tak ideme si po scrollu a potom ideme potom odre. Movement speed, HP regen, alebo HPčka. HP regen. Kostlík boli super, to si pamätám. To boli príce. Pipi, čo, nice. To podpal vajca, vlastne počkaj, nikde mám žiadne vajce. Púdem sem, ale jak tým môžu byť. No ball. Out. Pipo, to do Jando. Nice. Aj, to mali čerpky. Už niečo aj vyhrdali. Kamo, to je taký diablo vám feel as fuck. Proste pecka. Milujem túto hru. Štefan nám dropol. Critical hit chance, jasný za. Neviem koľko máme teraz percent, ale... I don't give a damn, ok, ok, give me. Play protect in the action you're facing, damage is reduced for every hit enemy. Fragile effect. Neviem, čo je fragile effect. Increase damage 10%. Poď, baby. A dáme... útok na viac. Ale toto je ono... Toto je pecka... Počkaj, počkaj, ale toto si nepamätám. Kľúci takýto grúpač tu nebol predtým. A to je prdeň. Tá lepka na ním, hej, jasné, pecka. Mostvara, defense... Reduration. Ajajajajajaj. Jak ho nie vydrží ten fragile? Bo to ma fakt zajímá. Speed, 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 attack speed. Pick up range. Nazdar. Mám piči. Na tlapa, jaké hľada má. My chlapi si to môžeme dovoliť na Twitchi, why not? Bude ísť, ajajaj, už je tu tlovštík do piči, to som nemal rád. Čurak jeden naspeedovaný. Čus. Kamo, no poďme hentak k tomu modrému, uvidíme, čo to je. Kamo, toto dneska nám vyšlo, pecka. Videl si one? Discord? Konečne mi poslali dneska.
Ale kamo si nejaká stračka. Možno to zajtra skúsim. Ako na to, že si potom si fakt hovno. Až toto tiež dneska vyšlo. Dávaj. Give me goodies, thank you. OK. 10 base attack speed, 6 block strength. 3 defense, 3 block strength. Thank you. Goodies. A ďalšia scrolla. No, to by sa oplatilo možno, že aj. Ako na to, že to je prvý rán, mám celkom slušné HP, ale strašne sa mi ľúbi, toto tu nebolo predtým. Jak vidíš one, že mi dohyluje HPčko. Bo ty máš regen napríklad, že 0,25 alebo 0,30 HPček za sekundu, vieš? No. Môže to byť približne. Že každé 3 sekundy mám... Počkaj. Aha, sír, to behylo lepší. Oh yeah, thank you. Nice. Pekne to pridali, hej, ako táto hra, neviem, či si niekedy hral Diabla 1, a toto bolo mi treba. Damage, alebo Held Regen. Pomeň do damage-u. Ty pičo, kritika za 2 kila. A oni to ešte prežijú? Tak to má, omrdajte. Lebo keď si pozrieš si video z Diabla 1 a úplne ako toto vypadá. Ten lúb tých enemakom. Piercing, poď, pierce sa bude hodiť. Čo ináč, jak si sa dneska mal, bratko? Gimme. Zazaj, koľko by mám na vylepšenie. No týchto zoštitmi nemám rád, do píče. Toto si dá ešte nejak zvukovať. Kurňu! Čo môžem kecať v pohode, lebo... zatiaľ to nie je moc enemákov, až neskôr začnú doslova tie sračky. Aha, už to začína dosť. Pohoda, máme dírku. Inak bola dneska konferencia PlayStation, neviem či si videl. Dvoj toto čekoval. Dobre. Ty vole. Dobre, naštiet ako... O, čo to je? Ukáž to. Give me goodies. Aaaa, to je toto. No super, to by level. 3 projektíly. O. Hej, tam bol písaný edition. No dopík, čo sú tu strelci. To zle, to bude boleť. Potratí vampíry a oni sa ešte teleportujú. Oni sa do cesty portnú a vypália po tebe fireball. Kúchaj na to. Sa mi zdá, že to robili. Ale počkaj, dám audio trošku dole. Preto len je po 10. Dobre. Je to furt dobre počuť? Malo by byť. Počkej, ďalší bossom bude vampír, sa mi zdá. Joj, to budú sráčky, to bol taký odporný keket. Level up, rýchlo, toto som potreboval, rýchlo strelby, poď baby, poď. Lehni, okej, týchto vampírikov si postrieláme a bude kľud. Aha, už strieľam 3. Ja ťa mi určitá percentuálna šanca, že vystrelím 3. Ňapeme. To by bolo moc ľahké, keby sa mal hneď 3 strely, to? Ale ten hyperregen je nejaký slabý. Neviem, či sa mi to zdá. 30% damage, 20% attack speed main weapon. Ooo, kamo, pozrej na to. Jebe. No hneď je väčšia prdel. Ajajaj, ti to už nechajú zelené sračky za sebou, že? Aha, toto bude bolet, myslím si. Nie, ty to vytvárajú ešte malí, ty sú ešte pohodne. No, jak sa to vezme, pohodne. Keď ich zabiješ, nech sa spavnú ďalší. No, alebo je to ty vole. Dobre, že som si dal aspoň jeden level do piercu.
No ale z týchto budú dobré XPčka, lebo títo padnú z nich ďalší a to XPček je keď keď. Bude nice, si myslím. Uja môžeš kapnúť, dobre. Šikovný. OK, blok, krit, jasné. Tam sa na kritiku, to skoro každá rana bude kritika teraz. Keď má strela červený, nie biela, ale červené, tak to je kritika. Takže teraz mám tak 20% šancu, možno už aj viac na kritiku. Zatešíme sa fakt. Jeba, lehni. Zlý vampír. Toto, čo je nad nimi, to žlté, neviem, či si tu bol, ale je, keď ich tým trafím, tak mám o 10% väčšiu šancu, že one. Že im dám, no nie, o 10% väčšiu šancu. Keď to majú nad hlavou, tak automaticky si trafí 10% väčší damage. To majú tú žltú scrollu, alebo čo to je nad nimi. Takže celkom, ten pick-up range je super. Ako hodil by sa mi ešte jeden level, ale už aj toto stačí. Nie je to najhoršie. Klasická taktika, do kolečka. Počkaj, ja tam mám tú scrollu. By mi dal ďalší skill a ten by mi možno, že aj celkom slušne pomohol. Critical chance. HP regen. Dajme si movement. Nech sa trošku rýchlejšie rozhýbiame. Dobre, túto klopku by som sa mohol posnažiť vystrieľať, aj keď asi nie, keď oni budú sa furt a furt spavnovať. Ale uvidíme. Jeden nikdy nevie. OK. A tak 15% na tak spíť. Poď. Kámo. Budeme k samopal za chvíľu. Aj, títo pejci neboli najlepší. Boli dosť veľké mrky. Celkom slušne kusali. Ale ja si nemám problém. Lehni, dogo. Zlý dogo. No, nič nebude. Áno, dajte sa mi takto dokopy a ja si to pekne všetko nalutujem. Dobrí chlapci. Aha, projektíly naviac. Plus 0,2 projektílu. Nie, daj si mu účky. Predsa len pohyb sa bude hodiť. Ty pico. Tohle to bolelo. A to bol len jeden kusanec, vidíš to? A toto sú poiznovi. Títo boli otravní. Dobre, poďme dole, v tej scrolle. Nie, toto si nepostrieľam. Nech idú za mnou pekne. Budem strieľať to, čo mám v ceste. Vidíš, aké zelené sračky nechávajú? Zmrti. Našťastie ten pick-up range nemám najhorší. Ten bossov všimni si, on sa teleportuje k tebe. Takže je to celkom halus. Au. Bráško, move speed, attack speed, jasné, poď. Oh yeah. Dogovia lahnú, oj, ty to tak lahtuje. Ty kokos, tak to bolelo tohleto. Poďme po to scrollu rýchlo. Au, kamo, už to kurujem. Pretože na tejto hre je najlepšia taktika hodiť dokola, vám hovorím ja. Keď sa chcem teraz dostať k tej scrolle, takže... Dobre, celkom pohode to ide, poďme dole. Lehni dogo. Posledne sme už skoro pol, on vlastne má polku, dobre, to je pecka. Poď. A čo si dneska mne streamoval? Alebo už si to vypal skoro? Či nebola nalada? Na laune? Na gamblenie? Poď. Kúrňa už ďalko, do piče. Tento bol odporný. Áno, presne o tomto som hovoril. Auč. To si musíme zabiť, nech máme nejaký ten equipy. Aj, hej, tento týchto kopinníkov vyvolával. To bola taká sráčka. Auč. Tam tu je, to už vidím. Ako na prvý run nad bed. Koľko máme prežitého času? Ty vole, už sú tu zase tí snipery skurvení. Ako oplatí sa mať aj ten HP regen, ale ono sa to dá vylepšiť aj vonom. Do piči. Ty vole. To slov. Nice, kde je tá scrolla? OK, čo si dáme? Attack speed, no jasné, poď. Budeme strieľať jak diabli. Auč, to bolelo, bratko.
Počkaj, počkaj, kde je ten kostlivec s tým štítom? Nepovedz mi, že som ho zabil niekde hore a... Nie, tu je, okej. Okay. Ó, ja sa k nemu ani dostanem. Aspoň mu doraz, aspoň mu doraz. Ja, on má štít do piči. Oh. Okej. Okay. Nejaké oživovanie, poteči. A, poď, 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 pre ľudovi. Thank you. Čo máme? Ring Blades, Crippling Cuts. Dozadu strely. No to by nebolo zlé. To by bola pohodička. Poďme skúsiť. For fun. Oh, yeah, baby. Tipičo. Lení. Tak toto bolelo. Toto bolelo, fakt. Aha. Už nemáme len bielý status, ale máme aj modrý. A ten čo robí? Aha, zlehnul. Do piči. Čítok. Nope, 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 nechcú, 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 nechcú. Luci, Luci, jebte na to. Poď, poď, poď. Equip alebo scrolly alebo čokoľvek mi to tam dá. I don't give a damn, I want it. Arcane Splinter Phantom Needle. Pink Blades boli, neboli zle. Boli celkom v pohode. No bračko, ale mohol by si už vykapať. Ajajaj, už idú za flajnici. Títo čúraci boli najhorší. Oni sa portovali. Ešte aj strieľajú. Vidíš to? Vidíš to, aký parchaň podkurvený? Teda teraz nevieš, odkade po tebe vyhľadujú tie strely. Aha. Nejaká nesmrteľnosť, pohoda, beru. Ty vole, tak toto bolelo. HP regen, no ten sa mi už asi neoplatí, asi skôr kritiku. Šanca na kritiku a zvyšená kritika. Tak ty to boleli, kámo. Iné sračky. Takíto vampíriky. Radosť hrať, no. Auč, lehni, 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 správny prechod. Thank you. Týchto. Odkryť toto rúžové heal. Ani som si nevšimol, healo ma to. A ešte príde bossov vampír, ktorý utočil nie že jednu strelu, ale tri vypadol sa mi zda. Dobre, zatiaľ ideme dobre celkom. Attack speed, piercing. A ja tak spíš. Jak strávne, jak diabli. Čočka. To je pekne vymyslené, že treba dať dopredu aj dozadu. To je jeba. Pekne ich to vypína. Ok, to je heal, ukáž, poďme to pozrieť. 213, 214, nie je to heal. Ja neviem, na čo to potom funguje. Ajajaj, psi boli hnusní. 10% critical chance, a to je sa mi zda iba na to piči. Jebe, jebe. Tak to bol hnusný začiatok tohleto. Kamo, chodte do piči, chodte do piči. Out, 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 out. Aha, už tu je ten vampíro. Vidíš tie tri rany. A nikdy nevieš, odkade vyletia, lebo on sa portuje, koľko. Ach, ten kapol, super, super, poď. HP regen. Trošku neskoro, ale nevadí. Čo pekného máme? 10% health capacity. 80% pick-up range, poď. A teraz môžeme ju zvykapať, že? Ty vole. Tak fejný bolty tohleto. Lehni, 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 odkade idú bude. Je ten kokot. Dole bol, dobre. Ty kokto. Nejebi.
Nevieš, či máš ich doľava, doprava alebo kade. Daj do pressingu. Jep, dobro mu zajebal, zase. Poďte nekam. Teraz som už určite mŕtvy. Hneď ak vystrali som padali. Ty pičo. Dobre, si to. Ohoho. Kamo. Jauč. Oho. Pekný pokus. Level 34. Čas je tu? Ej, za to mám prachy. To som nevedel. Toto nebolo predtým. Pekne spravené. A tu je. 20 minút skoro. Pecka. No. Jeba. Kde to bolo? Questiky? Zabij 5000 nepriateľov v jednom ráne. Ja to som spravil tieto. 6.25 som spravil. Zabij 50 000 kostričiek, doporaz líča, to je ďalší boso. Wow, 750 000, zabij 50 000 slimov, zabil som ich 12 000 na prvom ranie, not bad. Register of home, tu je. No. Aha, to mám tie z oného. Toto je z toho prequelu. Daj mi prachy. Máme takhle, pick-up range poriadny, takže ho nemusíme vylepšovať. Ale tak speed chceme. Dobre. A k tomu... A dáme ešte aj... No už nejde nič, okej. Okay. Dobre. Poďme na to, baby. Let's go kill some motherfuckers. Kamo, na to, že som dal 80% pick-up range, mi to príde, že je úplná sračka. No už to je lepšie trošku. Na začiatok potrebuješ tento pick-up range. Nech ti to dá oné. Attack speed, jasné. Komol by som si dať aj tie HP regen. Ale hovorím, tuto sa to podľa mňa neoplatí, lebo keď vidíš tých enemákov, koľky už na teba idú, tak tá regenerácia HPček, to je úplná sračka, to sa... 1, 2, 3, 4... Za 4 sekundy mi približne jedno HPko dá. Nič moc. Nevadí. Base health... Damage. Ďakú. Ty si môžeš buď takto zameriavať. Takto automaticky, že on strieľa po niekom, kto je na okolí. Alebo... To funguje tak. To robí ten ony. Plus 100% damage. Baby, thank you. Aj HP regen. Ale však, ale to som si mohol všimnúť, že dávam stovku. Poďme. Všetko to zmasakruj. Budeme happy. Koľkých ľudí si zohnal na tú sobotu, Mihale? Na tie husy susy. Čo? Poďme. Áno, heal za 43, keď mám plné hapka. To tak milujem. Jaj.
pekne. Ten sa nakryde ešte aj oné damage. Kriticky, to je super vec. To je jedno tuto na začiatku, keď ťa klepnú. To sa stihneš vyregenerovať. Ináč je tu aj vec, ktorá ťa oživí. A doplní ti hapka. Ale zmizne potom. Je to iba jedno použitie za ran. Ale celkom super vec. Toto neviem, čo som teraz mal, to ma to oživilo. Keď to začiatočných úsekoch levelu je to dobré, lebo tam sa môžeš v pohode jednou rukou, vieš, napiť a tak. Chvíliček. A tady je. Dáme nejakú damage teraz, to strelanie nedáme. Ani mi ich to nedalo. Dobre, dajme toto. Ty mali spraviť, neviem či 250 000 damage, títo guličky. Ale nie je to zlá vec, lebo ich to pekne takto načne a ideme. Ideme a tak spiť. Dáme prvku rýchlejšie. Toto je Black Pit. Dobre. Takže keď mal niekto nafarmené staty ako kokot, tak má už vyhraté. Lebo sú tu staty z toho prologu, alebo jak sa to volalo. Brian ten padne veľmi rýchlo, 20% tak pýt, dávaj, baby, poď sa čudovi. Oh yeah, to bude krása. Teraz celkom rýchlo, teraz sa mi zdá, že rýchlejšie strelám. Phantom Needles, ty boli dobré. Také ihličky, poďme rýchli to. Oh, kamo, krása. Radosť behať, že jak im to damage dáva. Počkej, pomeňte tomu modrému. Tady je dosť XP-čiek. My to tu postrieľame. Speed rýchlo orbitou. Poďme. To sú tie guličky. Mi to butlo. Ale dlho netrvala tá konferencia. Nie celú hodinu. Ale niektoré hry tam vyzerali fakt kurva dobre. Epika. Dneska by chcem môžem takto odstať. Aha. Oni za mnou prídu. Easy. Poď. Teraz tuto je dosť modrý guli. Uf, ty vole, toto by som tu nechal? Pome. Čo sú tieto diamanty? HP regen, aj. Pôjdem aj na predstavám tie regeneračné veci. To sem. Víš, môže aj takto. Keď ste žiť niekde, tak proste len držíš myšku a ide stále. Ide stále, bude tam strieľať. 20% attack speed, no jasné, daj. Ako pecka, hovorím. Zabavka hra. Taká odreagovačka, doslova čiliček. Pohodka, klídek a tabáč. Čo? Je to pri voláku, nie? Oh yeah, thank you. Kúrňa. HP regen, daj. Ešte jeden. Stíhame. A bude určite. Tam sa na kritiku, jasné, vymy. To zmrdí čápevací mávy. Krištofovi, že sa niekto chcel lome. Hacknúť do bankového účtu. Move speed alebo duration. Neviem, ak si ešte... Ajajaj, kamo, hneď takto na scénu nabehol? Dobre. Pomeň. Ty budeš veľmi rýchlo dole, bratko. No, ty to už niečo vyzerí, ne? Auč. Poprne. Dobre, polka HP-čiek dole, to je super.
lazy. Ten lot, ten bot. Potrošku sa ogrilovať. Oooo, on zastavil v tom ohni. Kámo, ten schytal brutálny damage v tom ohni. A ideš dole. Thank you. To pekný ho máme. Čo bolo oživovanie? Percentage damage za každého nepriateľa v tvojom pick-up range. Ale 50% maximum, to je dobré. Takže teraz automaticky mám 50% damage zvyšený. Wow, je nice. Dobre, potom. To mi ľubí, jak to mení tie one statistiky. Slabší, silnejší útok a tak ďal. Takže 10 enemákov, keď mám pri sebe v dosahu mojho zbierania veci, tak automaticky mám... Hej, to ukazuje, aha. 35, ooo, pekne. Takže ku koncu je to super abilitka. 100% damage, main weapon, nice. Poďme ďal. Kamo, ty to už niečo vydržil. Zmrdí. Je on hadže, chápem, to je oný. Gold slimy. Tak to je prdel. Tak treže goblin, diabla. No a poď si toto zobrať. Už to musí byť blízko, podľa mňa. Každú chvíľu toto bude. Je to bolo toto? No nevadí. Takoho som viac nevadí. Tohle kritika. Ajajaj, už sú tu tuto čuráci. Kritika, daj piercing. Nesmrteľnosť na chvíľu. Nejaký angelic boom, ale neviem z čoho. Keď niečo zoberiem, môžu zhrbnúť? Dobre. Ajajaj, tady ale je. To trošku zabavil. Critical chance... Damage. Len kulička. Tribus voľné. Tribus dobré určite, tie gula. Ty sa budú hodiť. Kúkaj na to, ak ich to budem mrdať. Epika pre Injustice. Hilando. Jimmy, thank you. A poďme spátky. Toto bolo ešte nejaký ekvip. A celkom dobrý. Bohem kľúci. Á, to si pýtal, super. 100% damage, jasné. Aj keď len na ihličky, ale nevadí. Dobre, nič iné nie je zatiaľ na mape, takže môžeme ostať tu a behať kur dokola. Do kolečka, dokola. Easy. No, ale tento round, keď dorazím, tak to vypínam. Lebo to začína byť... Ale mohli by sme si čeknúť to PlayStation. Ale chcel by som odtiedný ráno, alebo 8 je to západ, takže... Uvidím, ešte sa rozhodnem. Ať si pozriem konferenciu.
Prečo mi to nedá? To nové bude na plejku. Není. Vampírov treba odstraňovať. Jolela, poď, poď, poď. Šanca na kritiku, jasné, že čím väčšia šanca, čím väčšia šanca vyhrať. Nejak Mihalo, pozeral si toho nového Warhammera? No, neľúbi sa mi to moc, neviem. Ako vyzerá to tak oldschoolovo, ale... Neviem, nepáči sa mi to až tak veľmi. Ako možno, že je to super, ale neviem. Attack speed, alebo... Aj nejaký tie hapka regen. Nech sa poradne regenerujeme. Treba. Idem byť ďaleko, treba sa zregenerovať. Ajajaj, doggy style. Ty pičo, tak ty ma inak do... zakotli do prdele. No jak sa na to kúkom asi ja musiť budem potrebovať, lebo nejaký ten pomalej. Ale to vylepšíme po ďalších ránoch. Ajajaj, už sú tu títo sračky. Kaluzama. No pri týchto sa neoplatí ostávať na mieste, lebo oni robia tie jedovaté kaluže a to bolí je svak. Uvidíme. Zoberieme to tu vyhľadstvo, toto počílej. Tu dlho ešte pôjdete najhorší slimeci ever v tejto hre. 20% attack speed, alebo 20% ne, attack speed. Toto bolo čestné, skoro som tu kalužaka podrivne odpalil. Grtotaj to, potaj to. Grtolukando, thank you. Oh yeah. To fucking easy, stačí ma rýchlosť. Daj mu speed. Bude ho potrebovať. Ajajajajajaj. Oh, boostnutý damage 100%. Super. Gimme that shit. Počkaj, mal by som teraz potom to čurako vyspieľať, keď mám boostnutý damage hneď. Toto špík. Dobre, špík dole. No, už to je preto. Kamo. Minulé tu bolo dlhšie sa mi zdá, ten boostnutý damage, ale nevadí. Čo už? Stáva sa. Poď, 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 poď. Thank you. Ty píšo. Dobre psycho. Damage alebo kritiku? Nedávam úplne naviac. Aha, vidím to tam. Dva alebo tri šipy, to je jeba. Dobre psy. Auč. Kamo, ty ma inak znásilnili. Týchto bacha. Ne. Ja len tu kapnul. Dáme to hlad. Väčší damage nemá nič. To nie je zlá. Akurát keď je ona píče. Dobre, na šťastie to nebolo v tom dosahu. Nice.
žile to všechno, vražko. Zabij, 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 naj. Aj na to bossa to platí 70% boost damage. Rozchytáva duration, critical. Toto nechce. Aj duration. Koľko už nemať dieťa, nevidím ho. Ja hen tam dole. Čo máš to? No, máš. Ó, ale teraz mi dal brutálny damage, čo som dojebal. Neviem, ako dlho to už vydržím. Ale hovorím, začínam pocitovať tú prúnavu, predsa len po pobednej, to sa nezdá. Je človek dojebaný. Aj damage. Why not? Dopíšte, ako je, že si to čítať. Juj! To je zlý čas. Uskúpiete na to! Samo tieto teleportovacie pičky, ani bohovi, nechcem, ďakujem. Dobre, ďalší do detské obce. Ty, kokso. Lenik, lenik. Ja sem tu, hej. Treba levelovať. Nevadí. Dobre, poďme ďalšie busčiky. Poď moje. A tak spýtený už za 6000, to je moc. Nie je tu niečo ďalšie? A tak range. Žeby? Pickup range máme skoro dokonale, move speed dáme. Čo ešte možno za 8 kill nemáme? Za 4 kill, dobre. Poďme na to, baby. Ja aj pravým dávam auto a tak. Dobre vedieť. No čím začneme? Dáme a tak spíť. Možno sa mi teda bude mať dobré itemy a bude to pohodlné. Damage, daj. Money, money, money. Teď nájdeme aj vynápať, že sem dal takéhoto. Miesto Treasure Goblina sem dajú Treasure Slime'a. To nie je zlé. Celkom prdel je to. Nemohu spíť. Bude sa hodiť. Á, guličkováč, poď. Kik. Daj ešte mu spiť. Nieco aj do najlepšie. Pekne si hýl iba za 5. Ty vole. Staví, aké nové schopnosti pridali. V prologu boli 3 alebo 4, hen tá cirkulárka, potom tie blesky, potom tie ihličky, čo som mal teraz, ešte nejaké ďalšie prchotinky. No hovorím, fakt začnem byť dojebány, takže asi to za chvíľu zabalím. No to sa aj neoplatí snažiť, lebo potom človek to vám lámi. SMD Goldy.
ako hovorím, možno sa pokúsim toto vydržať, ale skôr to asi nedám, jak dám. Poďme na damage. Hovorím, to si človek skôr hovorí, že jedem na to, nechám sa zabiť a tak ďalej a tak ďalej. Aj blesky. Ty na šťastie padneš veľmi rýchlo. Potrebujem zvýšiť tú kritiku alebo niečo, lebo inak si to neprnem. Každého slime by som dvakrát klepal, to je pičovina. Najmä si pika brain. Kľúkovia môžete vidieť presne to, čo tam hovorím. Vzhľadom na to, že som popovedný, človek je trochu dojebaný, tak proste ma piči, nemyslím mu to. Ale aspoň takto zabijem. Všem to na kritiku. Why not? Bol tam aj dostrel, ale... A čo? Jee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 
Okay. Nejde. Proste len musíš kapnúť alebo zrušiť. No nič moc. Aj nejaké to HP regeno. Bude sa nám hodiť. Ale no, kľudci. Kľudnite ho. Fakt nič robíte, že ma chcete zabiť. Don't take life so seriously, you're already dead, bro. To sa povedať bro, sorry. Bráškovie. Nezajímá ma. Len mať 30 ataky do 5%, ale I don't give a damn. A ľubí sa mi, že sem pridali to tlačítko na tom obzoru a postavili to. No čo som to hovoril za piču, som to nemyslel. Tlačítko... Neviem. Boha, mi to vypadlo. Ten HP regen budeš potrebovať. Vzhľadom na to, že máš živé sa HP tiež. No jasné, čo hovorím, nemyslím to vôbec. Tam bol ten range. Á, dobre. Nebuď na to. Človek je dojebaný. Zajtra okolo 7-8 pokračujeme. Ale najprv... Najčo máme? 728, čiže hovno zlatá rybko. Health capacity. Päťkrát vstup? Päťkrát som nebol. Nech ti netrafia 3 minúty, wow. Sráčky.
Fajn, tak to máte ešte hra. 27 minút, takže nič. Toto som zvedal, jak to bude. Že by... Nie, zajtra. Zajtra. Čaute.